Zdravím, čau. Mám rád život. Mám rád zdokonalovanie sa samého. Ale ultimátna pravda je, že nikomu sa nevyhne utrpení v živote. Na jednej strane nás toto utrpenie niečomu učí, což možná v ten moment ešte nevidíme do budúcna. A na druhej strane je aj pravda, že si toto utrpenie zvolívame my sami, svojimi činami. Ale avšak nikto niekedy tomu nevyhne. Ale každý človek by mal pracovať na sebe tak, aby byl on sám vo vnútri spokojný a ne, aby to chcela nejaká spoločenská šablóna. Človek by mal byť druhým ľuďom laskavý a pozitívny a láskyplný. A mal by aj tým, ktorí mu nejako v minulosti ublížili, mal by im prejať lásku. Keby sa mňa Pán Boh pýta, či sa idem trochu chváliť, že či chce $1 miliardu, alebo čo chcem, tak ja bych mu nepovedal, ne, chcem $1 miliardu. Ja chcem, aby byla na planete mír, láska a klid. To sú moje prania úprimné na vyššie majetnícke bohatstvo. Nadbytočné. Nehovorím, že nechcem žiadne. A ďalej človek by ani nemal ubližovať či už slovami, alebo nejakým prejavom. Aj keď niekedy si to človek ani neuvedomí, niekedy to je možno len taký jeho odraz, jeho nejakých nespracovaných rán, strachov, traumat. A práve ty by měl léčiť, lebo každý človek má nejaké bloky v sebe. A ty potom ventiluje určitým spôsobom na druhého. Niekedy. Ani si to neuvedomí, že možno v tú dobu mu ho nejak ublížil a stane sa to bum. Život je konstantná práca na sebe. Ale vy musíte makať tak, aby ste sa vy cítili dobre. A opakujem včil, ne ako to chce nejaká šablóna. Majte krásny den, Lukáš. Dajte si párky, more.